Občania Štúrova milo prekvapili kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky Jozefa Behíla. Vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska sa zišli nielen občania slovenskej a maďarskej národnosti, ale aj občania Ruska a dokonca prítomné boli aj dve dámy z Českej republiky. Všetci vyjadrili súhlas s programom občianskeho kandidáta na post prezidenta. Úcta k človeku je to, čo chýba v myslení našich súčasných politikov. Občanov Slovenska si vážia iba vtedy, keď sa blížia parlamentné voľby. Vtedy sľubujú, čo sa len dá. Neskôr na sľuby zabudnú a starajú sa iba o seba a svoje podnikateľské zámery. A to je podstatná vec, že majú slúžiť, pretože občania sú tu na to, aby rozhodovali v rámci systému, ktorý máme podľa ústavy. Nastal čas na zmenu. Niektorí politici sedia v Národnej rade už viac ako 20 rokov a to nie je dobré. Vytvárajú sa rôzne podnikateľské klany, ktoré si s politikmi robia čo chcú. Majú ich v hrsti a vedia prečo. Povedal pred viac ako 100 občanmi Štúrova Jozef Behíl.